V sobotu popoludní sa na handlovskej pôde stretli juniorské týmy MBK Handlová a MBA Prievidza. Favoritom zápasu boli hostia z Prievidze. Ich ambície sú hrať vo Final Four, domáci len budujú svoj tým. Prvý polčas potvrdil predpoklady. Susedia z Prievidze začali zápas výborne, rýchlou hrou získali 21 bodový náskok už v prvej štvrtine. V druhej štvrtine pridali ďalších 21 bodov a polčas sa skončil veľkým 42 bodovým rozdielom 31-73. Čakali ste, že to bude taký veľký rozdiel? Tak v prvom rade áno, toto je derby, lebo ja už som nevidel asi 10 rokov pomaličky derby medzi Handlovou a Prievidzou. Tu sú handlovskí chlapci a prievidzskí chlapci, ktorí sa bijú medzi sebou o každý 1 meter palubovky alebo centimeter palubovky. No a či som čakal, áno, reálna sila prievidzského družstva a handlovského je taká, hej. Prievidžania hrajú a bojujú o fajnú formu, sme niekde na 11. mieste tabulky. Samozrejme, treba sa pozrieť aj na to, že v mojom družstve je zo 14-12 hráčov, ktorí sú na palubovke, 10 takých, ktorí aj na budúci rok môžu hrať. Čiže dokonca tu máme ročníky 2001-2002, čo ešte dneska môžu byť kadeti a hrajú za juniorov, čo je veľmi dobré. Pozitívne na tom našom družstve je to, že všetci chodia na tréningy a každým dňom sa zlepšujeme, ale bohužiaľ Prievidza je pre nás veľmi silný a ťažký súper a tí chlapci sú fyzicky silnejší a samozrejme vyspelejší a prekonávajú nás hlavne v hre 1-1. No a to môžeme odstrániť len samozrejme ďalším tréningom, ktorý je pred nami. Tomáš Bulík bol s polčasovým výkonom svojich spokojný. A chalani pristúpili maximálne zodpovedne, od začiatku dominujeme. Máme, neviem, myslím si, že za prvý polčas máme 20 asistencií, čo je perfektné číslo. Cieľ sme si dali 30 a nedostať viac ako 50 bodov, takže chalani ten prvý polčas na 100% splnili to, čo sme si povedali v šatni. Myslíš, že vydržia v tom predcelení? To je veľký náskok? Určite, určite. Budem ich nabádať stále k tomu, aby sme hrali rýchlo, kolektívne a splnili si ten cieľ 30 asistencií a 50 bodov, aby sme ich dostali. V druhom polčase Prievidžania nevydržali v nasadení. Náskok bol príliš veľký a motivácia chýbala. Rolu zohrali aj striedania, zahrali si všetci hráči. Tréner Kučera naopak mohol byť spokojnejší, jeho tým sa nevzdával a bojoval do konca. Pokyny z polčasovej prestávky padli na úrodnú pôdu. Domáci Novosádek s Kubovičom strelecky potiahli svoj tým. MBK zlepšil obranu a to sa odzrkadlilo aj na výsledku druhého polčasu. MBK Handlová, MBA Prievidza 78-113 po polčase 31-73.